Ahojte, moje meno je Mirka, som psychologička, terapeutka čínskej medicíny a dneska by som vám opäť chcela povedať jednu veľmi zaujímavú tému, ktorá sa bude týkať oxalátov. A oxaláty, bohužiaľ, dnes sú celkom vážny problém a veľa ľudí si to možno vôbec nespája so zdravotnými problémami, ktoré má. Takže verím, že aj ja dnes touto kratučkou prednáškou o oxalátoch dovediem svetlo niektorým ľuďom do života tým, že im vlastne možno aj takého malého chrobáka do hlavy dám, že možno tie zdravotné problémy, čo majú, môžu súvisieť práve aj s oxalátmi a s tým vlastne, že majú porušenú črevnú bariéru, nie dobre pracujúce čreva, čo dneska je veľký problém u veľkého množstva ľudí. Veľa ľudí má problémy so trávením, s črevnou bariérou, s priepustnosťou a z toho je obrovské množstvo vážnych zdravotných problémov, civilizačných, chronických a ľudia bohužiaľ vôbec o týchto veciach nevedia, nie sú poučení a potom samozrejme nevedia, ako ani z tých svojich problémov sa dostať von. A je to jeden začarovaný kruh, takže verím, že budú tieto informácie pre vás prínosné. No a ešte sa musím na úvod pochváliť, pretože som si ušila tento crop top, ja tieto crop topy milujem. A chcela som si presne takýto kúpiť, ale nikdy som ho nevedela zohnať a jedinú stránku na internete, čo som našla, tak bola nejaká zahraničná pochybná, na ktorú som prečítala zlé recenzie, lebo ja našťastie tie recenzie čítam, aby som sa neokašľala. Tak som si povedala, že si ho ušijem, no tak to som typická ja. Čo si zoberiem do hlavy, tak to jednoducho musím mať, tvrdohlavý kozorožec. A teda nebolo tomu inak ani v tomto prípade, ako moja mama kedy si povedala, že všetko, čo chytím do ruky, tak sa mi podarí. Ako to nie je úplne pravda, ale tak väčšinou. No a mám viacej kúskov, toto nie je môj jediný kúsok, čo som si ušila, bežne svoje výtvory nosím. Tak verím, že to nie je až také hrozné, ľudia nejako na to negánia. No takže to by bolo teda tak na úvod. Asi všetko, už vás nebudem zdržovať. A ja sa veľmi teším na túto tému, tak poďme na to. Problémy so vstrebávaním mastných kyselín a nadmerným vstrebávaním oxalátov súvisia s fungovaním čreva, najmä s poruchami črevnej bariéry a enzymatických procesov v tráviacom trakte. Tieto procesy sú zásadné pri trávení a vstrebávaní živín a ich narušenie môže viesť k rôznym problémom, ako je malabsorpcia tukov alebo zvýšená absorpcia oxalátov. Vstrebávanie mastných kyselín. Pre správne vstrebávanie mastných kyselín sú potrebné enzymy, najmä lipáza a dostatočné množstvo žlče, ktorá emulguje tuky a umožňuje ich vstrebávanie v tenkom čreve. No pri poškodení črevnej sliznice, ktoré sa môže vyskytnúť pri stavoch, ako je syndrom zvýšenej priepustnosti čreva, leaky gut, alebo pri zápalových ochoreniach čreva, môže byť narušená produkcia enzymov a znížená absorpčná plocha čreva. Následkom toho sa tuky samozrejme nestrebávajú účinne, čo môže viesť k mastným stoliciam a nedostatku esenciálnych mastných kyselín a vitamínov rozpustných v tukoch. To sú tie DK, čiže A, D, E, K vitamíny. No, ale ako to súvisí so zvýšeným vstrebávaním oxalátov, tak to si povieme hneď teraz. No, oxaláty sú prirodzene sa vyskytujúce látky v niektorých potravinách, napríklad špenát, rebarbora, ktoré sa viažú na vápnik v čreve a tvoria nerozpustné zlúčeniny,
ktoré sa potom vylúčia stolicou. Avšak pri problémoch s črevami, ako je nedostatočná absorpcia tukov, sa tuky môžu v čreve viazať na vápnik, čo zanecháva viac voľných oxalátov, ktoré sa môžu ľahko vstrebávať do krvného obehu. Následne sa oxaláty môžu hromadiť v obličkách a viesť k tvorbe oxalátových kameňov, alebo keď máme nedostatok vápnika. Mechanizmus porúch a ich dôsledky. Keď črevo nefunguje správne, dochádza k zmenám v pH a k nerovnováhe mikrobiomu, čo môže narušiť trávenie a vstrebávanie. Znížená produkcia enzymov alebo narušená funkcia buniek črevnej sliznice znamená, že sa tuky nerozkladajú efektívne. Súčasne zmenená mikrobiota alebo flóra môže vlastne podporovať zápal a nadmerné vstrebávanie oxalátov, čo môže byť obzvlášť problematické u ľudí s genetickou predispozíciou k oxalátovým kameňom alebo pri obmedzenom príjme vápnika. Ak sa zameriame na riešenia, podpora črevného zdravia, dostatočný príjem vápnika a obmedzenie potravín s vysokým obsahom oxalátov, tak môže to pomôcť znížiť vstrebávanie oxalátov. Na druhej strane, pri problémoch s malabsorpciou tukov je potrebné zabezpečiť dostatočnú produkciu žlče a traviacich enzymov. Oxaláty sú látky, ktoré sa prirodzene vyskytujú v niektorých potravinách a tiež ich produkuje vlastne naše telo ako vedľajší produkt metabolizmu. A v ideálnom prípade sa oxaláty vylúčia z tela bez toho, aby spôsobili problémy, ale pri určitých podmienkách môžu začať prechádzať do krvného obehu a ukladať sa po tele, čo môže viesť k rôznym zdravotným komplikáciám, napríklad bolestiam po tele, kĺbov, svalov, chrbtice. Čiže v normálnom traviacom procese sa oxaláty v čreve naviažu na vápnik, čím vytvoria nerozpustnú formu, ktorá sa následne vylúči stolicou. Tento proces pomáha obmedziť vstrebávanie oxalátov do tela. Ak je však vápnik v čreve nízky, napríklad pri diete s nízkym obsahom vápnika, oxaláty ostanú voľné a ľahko prejdú cez črevnú stenu do krvného obehu. Pri problémoch s absorpciou tukov, ako je malabsorpcia tukov pri chorobách pankreasu alebo žlčníka, sa tuky v čreve môžu naviazať na vápnik a tvoriť vlastne také mydlá, ktoré telo nemôže vylúčiť. A to zanecháva oxaláty voľné a schopné absorbovať sa do krvného obehu. Vstrebávanie oxalátov sa tak zvyšuje, pretože sa nemôžu naviazať na vápnik. Ak oxaláty prejdú črevnou stenou do krvi, obličky ich zvyčajne filtrujú a vylúčia močom. Avšak pri nadmernom množstve oxalátov alebo narušenej funkcii obličiek nemusia byť obličky schopné všetko efektívne vylúčiť. Oxaláty sa tak môžu začať ukladať v rôznych tkanivách tela, tvoriť vlastne kryštáliky, čiže tvorba kryštálov oxalátu vápenatého, ako to v tele je. V tele sa vlastne voľné oxaláty môžu viazať na vápnik a tvoriť drobné kryštály oxalátu vápenatého. Tieto kryštály sa najčastejšie ukladajú v obličkách, kde môžu vytvárať obličkové kamene, ale môžu sa usadzovať aj v iných tkanivách, ako sú kĺby alebo svaly,
kde môžu spôsobovať zápal a poškodenie tkanív. Uložené kryštály oxalatu vápenatého môžu vyvolať lokálnu imunitnú reakciu, ktorá spôsobí zápal. Telo sa snaží kryštály odstrániť, čo vedie k podráždeniu a poškodeniu okolitého tkaniva. V prípade obličiek to môže viesť k zápalu, poškodeniu funkcie obličiek a k tvorbe spomínaných obličkových kameňov. V iných častiach tela môžu kryštály vyvolať bolesť a zápal, čo môže byť problémové najmä u ľudí so sklonom k ochoreniam obličiek alebo črevnými poruchami. Jednoducho povedané, keď telo nemá dostatok vápnika alebo keď je črevo poškodené, oxaláty z jedla sa vstrebávajú viac, než by mali. Následne môžu cestovať po tele a viazať sa na vápnik v rôznych tkanivách, kde vytvoria malé ostré kryštáliky. Tie môžu vyvolať zápal, poškodzovať tkaniva a spôsobovať bolesť, najmä ak sa usadia v obličkách alebo v klboch. No a to by bolo odo mňa na dnes všetko. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Verím, že tieto informácie boli pre vás prínosné a vidíme sa niekedy na budúce. Ešte vás poprosím o like, môžete toto video komentovať, ak vás niečo k téme napadne alebo čokoľvek by ste sa chceli spýtať alebo máte námet na nejakú tému, ktorá by vás zaujímala a chceli by ste ju spracovať odo mňa, tak kľudne mi napíšte. Budem rada, keď toto video budete ďalej zdieľať a šíriť medzi ľudí, aby naozaj sa o tom vedelo, aby ľudia boli vzdelaní, pokiaľ ide o ich zdravie, zdravotný stav. A takisto si nezabudnite zapnúť zvonček, pretože práve ten vám zabezpečí, že vám odo mňa takýto podobný obsah už nikdy neunikne a môžete tieto videá naďalej sledovať, keď sú aktuálne, keď ich pridávam. Tak ďakujem vám veľmi pekne a pokiaľ by ste chceli sa dozvedieť niečo viac, prihláste sa na konzultáciu, kľudne navštívte moju webovú stránku www.mirkatcm.sk, kde nájdete všetko, čo potrebujete vedieť. Mám tam cenník, mám tam podrobné informácie, takisto tu nájdete moje kurzy, ktoré sú úžasné a takisto moju tvorbu, moje obrazy, s ktorými si aj ja spestrujem svoju domácnosť. Tak ďakujem vám veľmi pekne a vidíme sa zase niekedy na budúce. Ahojte.